Chýbať nebude ani reportáž z regionálnej politiky. Druhá zmena programového rozpočtu mesta, petícia za Kamennú, nová ulica, ako aj investičný zámer mesta na kúpu vodnej kosačky. To je súhrn tých najzaujímavejších tém, o ktorých rokovali mestskí poslanci na svojom 5. zasadnutí. Mestské zastupiteľstvo na svojom 5. zasadnutí schválilo niekoľko dôležitých návrhov týkajúcich sa Nového mesta nad Váhom. Jedným z nich bol i návrh úpravy programového rozpočtu mesta na rok 2015, druhá zmena. Niektoré aktivity hlavnej stavebnej oblasti sa nám nepodarilo zrealizovať tohto roku tak, ako sme mali naplánované z rôznych dôvodov. Takisto sa optimalizovala aj príjmová stránka rozpočtu, sú vyššie podielové dane, vyšší výber dane z nehnuteľnosti a niektorých ďalších poplatkov, ktoré mesto malo, takže má vyššie príjmy a na druhej strane sme doplnili aj niektoré menšie investičné akcie, hlavne v oblasti školstva. Poslanci taktiež prerokovali a odsúhlasili návrh dodatku číslo 3 VZN-ka o určovaní názvov nových ulic a iných verejných priestranstiev. Mesto rozhodlo, že nové ulice sa budú v prvom rade volať po našich významných osobnostiach. Ulicu generála Ivana Institorisa sme vybrali veľmi správne, pretože skutočne pán Institoris bol osobnosťou mesta. Jeho meno bude niesť ulica pod záhradkárskou osadou Rovenec. Tam vznikli nové dva domy bytové. Je to v blízkosti aj jeho rodnej ulice, kde teda žil predtým v rodnom dome a zároveň aj bližšie k tej Bzinskej ulici, kde pracoval celý život ako zástupca školy. Ďalej sa poslanci zaoberali petíciou týkajúcej sa výstavby na Kamennej. V prvom bode bolo vyhovené v tom, že bola stiahnutá z prerokovania zmena doplnkov územného plánu. Petíciu taktiež podporilo svojimi podpismi niekoľko tisíc občanov nášho mesta. Dneska mestské zastupiteľstvo rozhodlo, že sa vypracujú zmeny a doplnky územného plánu, ktorý sa bude zaoberať len lokalitou Kamennej s tým, aby sa posilnilo postavenie Kamennej ako územia, ktoré je určené v prevažnej miere na rekreáciu. Zastupiteľstvo sa taktiež zaoberalo návrhom kúpy vodnej kosačky, ktorá by mala zlepšiť zlú situáciu rekreačnej oblasti Zelená voda. Vzhľadom k tomu, že neexistuje žiadna rýchla možnosť ako odsať bahno na zelenej vode, ani iná metóda, ktorá by zabezpečovala rýchle odstránenie zelín z povrchu vôd jazera, tak dali sme návrh poslancom, aby sa rozhodli, či na základe určitých skúseností s tým multifunkčným zariadením na kosenie a zber rastlín na zelenej vode, či si takýto stroj zakúpime a budeme ho používať na zelenej vode. Poslanci napokon schválili tento investičný zámer mesta. Vytvoril by sa taký prvý predpoklad, aby vodná plocha na zelenej vode bola pre budúce leto v oveľa lepšom stave ako tento rok, prípadne aby bola celkom zbavená rastlín, aspoň z toho vizuálneho pohľadu. Ďalej by malo nasledovať vypracovanie projektovej dokumentácie, ktorá by riešila revitalizáciu vodnej plochy. Či už by to bolo tou metódou odsatia bahna, odstránenia zelín alebo inou biologickou metódou. Do tej doby by sme používali tento stroj, aby vodná plocha teda na zelenej vode bola v lepšom stave. Odsatie bahna je finančne veľmi nákladné, preto mesto zatiaľ hľadá šetrnejší spôsob, ako skvalitniť a zrevitalizovať vodnú plochu na zelenej vode. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.